Tak, milí priatelia, dnešné pojednávanie skončilo s tým, že Juraj Dobrodka bol uznaný ako vinný. Bol mu uložený finančný trest alebo odňatie slobody na 12 mesiacov. Ako si vôbec sudkyňa nebrala do úvahy to, že Zuzana Čaputová ako prezidentka, ako najvyšší veliteľ slovenskej armády svojho času nedala priamy pokyn na to, aby tá zasahovala v tej, podľa mňa, protiprávnej aktivite na Slovensku pri tom celoplošnom testovaní, a pán Dobrodka, teda jeho právnik, sa rozhodli, že sa odvolajú proti tomuto rozhodnutiu. Povedzte nám niečo viac ešte vy, aký máte pocit z toho, čo sa dnes udialo? Mám ťažko nejako opísať pocity, není to ani sklamanie, necítim sa ani nejako, že zrazený na kolená, ale samozrejme necítim sa ani nejako víťazne. Skôr ma prekvapilo napríklad tá výška tej peňažnej pokuty, alebo teda, že v prípade nezaplatenia dostanem 12-mesačný trest odňatia slobody, lebo mi hrozilo 5 až 15 rokov, takže tam som ostal tak že prekvapený, to tak môžem nazvať, ale jedna z vecí, čo ma určite prekvapila, bola moja hlavná argumentácia, a to, že podľa ústavného zákona o bezpečnosti štátu musí prezidentka nariadiť mimoriadny výkon profesionálnych vojakov na to, aby sa mohli zúčastniť operácie Spoločná zodpovednosť, a pani podľa sudkyne takýto rozkaz prezidentka vydať nemusela. Čiže rozkazy, ktoré prúdili od členov vlády, ktorí nariadili túto operáciu, sú pokladané za legitímne. Takže to mňa osobne prekvapilo, takže s pánom advokátom sa odvoláme a budeme ďalej bojovať a uvidíme, ako to dopadne. Ja len tak na objasnenie. Zuzana Čaputová ako prezidentka v podstate by musela dať rozkaz na to, aby slovenská armáda zasahovala na území Slovenskej republiky. Všeobecne, nie len na tú akciu toho... To práve definuje ten ústavný zákon, že v čase núdzového stavu môže použitie ozbrojených síl v takomto rozsahu nariadiť práve len prezidentka. A pani sudkyňa povedala, že nemusela to robiť prezidentka. Takže to mi je trošku také počarované, že ako to, že nemusela, takže budeme to ďalej rozoberať s pánom advokátom a príjmeme určite ďalšie kroky. Minimálne cez moju facebookovú stránku sa budem snažiť informovať o ďalších postupoch, o všetkom, čo sa bude okolo vás diať, lebo samozrejme nie je to len o nejakých finančných trestoch, mohlo by tam ísť naozaj aj o odňatie slobody na minimálne 1 rok. Na rok, áno.